Tak volám sa Elena Stehlíková, pochádzam z Mýta pod Ďumbierom, mám 58 rokov. K tejto práci som sa dostala vlastne náhodou, keďže pracovala som na obecnom úrade ako úradnička a dostala som výpoveď, tak som si hľadala novú prácu. Skúšala som rôzne pozície, ale nič mi nevyhovovalo. Keďže som zdravotná sestra, tak som sa rozhodla, že sa vrátim k svojmu pôvodnému povolaniu a rozhodla som sa pre prácu opatrovateľky. Pozitívne na tejto veci je pre mňa to, že mám rada prácu s ľuďmi, rada ľuďom pomáham, starám sa o nich. Ďalej tu máte možnosť cestovať, spoznávať nových ľudí, nové kraje. Ďalej, pre mňa to bolo aj lákadlo naučiť sa cudzí jazyk, keďže som vedela len ruský jazyk, tak vždy som túžila naučiť sa anglicky alebo nemecky. A keďže som sa rozhodla pre túto prácu, musela som sa naučiť jazyk, pretože bez jazyka to jednoducho nejde, lebo žiadny Nemec, teda žiadna rodina sa nenaučí slovensky kvôli vám. Čiže, a keď som chcela, aby som tú svoju prácu vykonávala dobre, zodpovedne, tak som sa jednoducho ten jazyk musela naučiť. Ešte by som spomenula jeden dôvod, prečo je to aj finančné ohodnotenie. Pretože u nás žiadna zdravotná sestra nezarobí za mesiac toľko, koľko si zarobíte ako opatrovateľka v Nemecku. Ďalej, negatíva by som spomenula asi to, že musíte byť 24 hodín v podstate s tým pacientom a niekedy ozaj je to ťažké. Aj vy ste len človek a niekedy by ste s tým už aj praštili, ale vlastne človek sa naučí trpezlivosti a tolerantnosti. Že keď človek chce, tak vydrží. A zase je tu aj výhoda to, že jeden mesiac pracujete a druhý mesiac máte voľno, čiže oddychujete doma. Že má to aj klady, aj zápory ako každá práca.